10 dievčat, jeden sen a len jedna získa titul, ktorý jej môže zmeniť život navždy. Z toho v strese práve, pretože je tu veľa krásnych žien. Taký krásny deň, prišli sme tu a sme same zvedavé, čo nás čaká, čiže som plná v očakávaní. Teším sa na samotný proces vlastne tejto súťaže Miss Universe. Som zvedavá, čo mi prinesie a čo si z toho zoberiem hlavne do môjho budúceho života. Volám sa Anna Ličková, mám 25 rokov a pochádzam z Martina. Vo voľnom čase rada jazdím na koni, lyžujem, snowboardujem a čítam knihy. Pracujem ako modelka a influencerka. Verím, že ženská krása je o tom, ako sa žena správa, čo vyžaruje a aké hodnoty v sebe nosí. Želala by som si, aby si ľudia po súťaži o mne zapamätali, že som pokorná, vytrvalá a stále sa učím disciplíne a pracujem na sebe každý deň. Volám sa Monika Panáčková, mám 28 rokov, pochádzam zo Slovenska, no dlhodobo žijem v Prahe. Venujem sa interiérovému dizajnerstvu a predovšetkým kúpeľňam. Od ostatných dievčat súťaží ma odlišuje podľa mňa môj pokoj, moja rovnováha a tým, čím som. Volám sa Laura Merčaková, mám 22 rokov a pochádzam z malej malebnej dedinky Lovkovce, kde som sa naučila snívať vo veľkom. Venujem sa marketingu, beauty aktivitám a modelingu, vďaka čomu som precestovala krajiny ako Indiu, Vietnam a Čínu, kde som spoznala neskutočné množstvo skvelých ľudí s ich životnými príbehmi. Volám sa Marika Tremková, mám 23 rokov a pochádzam z Levoče. Sice pochádzam z Levoče, ale študujem na Vysokej škole muzických umení bábkoherectvo, ale môjim cieľom a môjim životným snom je stať sa speváčkou. A verím, že tento sen si splním a samozrejme ďalší životný sen je určite byť šťastná a mať krásnu milujúcu rodinu. Určite by som chcela, aby si ľudia zapamätali to, že byť Rusínom, byť hrdým Rusínom je tá cesta a samozrejme aj to, že dobro treba šíriť, pretože každá rozprávka musí mať svoj správny koniec a ja v ten správny koniec verím a mali by ste v to veriť aj vy. Pretože život je krásny a zároveň aj krátky. Volám sa Livia Rušinová, mám 22 rokov a nesmierne ma baví cestovanie. Milujem Španielsko a najmä Barcelonu. Zároveň študujem právo, ktorému by som sa veľmi chcela venovať aj v budúcnosti. A možno budem obhajovať práve teba. Dobrý deň, volám sa Linda Gabrišová, mám 21 rokov a pochádzam z Bratislavy. Pracujem ako letuška a veľmi ma baví objavovať nové miesta a destinácie. Myslím si, že by ste sa nemali bať opustiť svoju komfortnú zónu a vyskúšať niečo nové. Volám sa Viktória Foldinová, mám 21 rokov, pochádzam z Martina. Momentálne sa nachádzam v 3. ročníku na Univerzite ekonomickej v Bratislave, kde sa venujem téme udržateľnosti a spoločenskej zodpovednosti podnikov. Mám exotický výzor, trošku netypický na Slovensko. Myslím si, že to je to, čo ma odlišuje fyzicky a vnútorne myslím si, že som veľmi ambiciózny človek a cieľavedomý a idem si za svojím. Volám sa Sára Gregušová, mám 23 rokov a som dôkazom, že krása nezáleží len na dokonalosti, ale na autenticite. Nakoľko mám viditeľné jazvy, tak by som veľmi rada motivovala všetky ženy, aby sa nebali ukázať, čo je v nich. Volám sa Andrea Jirová, mám 30 rokov a pochádzam zo Šutku na ostrove. Vo voľnom čase rada cestujem, chodím na turistiku, do fitness centra a pečiem bezlepkové veci. Tak určite by som chcela, aby ľudia vedeli, že som cieľavedomá a keď si stanovím nejaké ciele, tak vždy idem za tým. Volám sa Tatiana, mám 22 rokov a som študentkou žurnalistiky a cudzích jazykov, konkrétne francúzštiny a fínčiny. Vo voľnom čase sa venujem jazdeniu na koni a taktiež rada cvičím pilates a venujem sa zdraviu a svojmu telu. Bola by som veľmi rada, keby si ma ostatní zapamätali ako dobrú osobu s energiou
a príjemným vystupovaním. Prvý deň sa práve začína. Napätie rastie a každá z dievčat je pripravená podať svoj najlepší výkon. Počas presunu do backstage došlo k nešťastnej udalosti. Steli, milá moja, čo sa stalo? No, to by som aj ja rada vedela. Prvé moje kroky, ktoré viedli už do oficiálnych priestorov, kde budeme súťažiť, tak išli po takých tých mačacích hlavách a išla som v lodičkách. No, nebudem ich teraz ukazovať, ale mali takéto ihly a mne sa ten opätok zachytil do tej mačacej hlavy a úplne z nenazdania som padla na zem. Bolo by veľmi ľúto, lebo akurát ona tam išla predo mnou a videla som to celé, ako to udialo. Zvládla to, myslím si, že veľmi ženský, bez slz. Ale nie som schopná úplne ustať na pravej nohe, takže vyzerá to, že ako ja som z toho strašne smutná. Odvezú ma teraz do nemocnice na rentgen, pretože necítim to tak úplne OK. V živote som nemala nič zlomené, takže dúfam, že ostanem v súťaži, keď sa vrátim, no a keď nie, tak bohužiaľ. Tak ťa skúsime odprevadiť a budeme ťa čakať a fakt držíme silno proste. Ja takisto. Ďakujem. Stella bola po konzultácii s tímom Miss Universe prevezená na vyšetrenie do nemocnice. Odišla do nemocnice ako dáma a prišla ako dvojita, čiže... Teraz sme sa už dali do kontaktu a mi povedala, že bude všetko v poriadku, takže som rada, že sa dala dokopy a že sa vrátila aspoň na chvíľočku. Lekárske vyšetrenia bohužiaľ odhalili vážne zranenie. Stella utrpela prasknutie panvy a na základe odporúčania lekárov je nútená zo súťaže odstúpiť. Jej cesta sa v tejto chvíli končí, no jej sila a odhodlanie zostávajú inšpiráciou. Súťaž ale pokračuje ďalej. Dievčatá sa prvýkrát stretávajú nielen medzi sebou, ale aj s týmto nádherným prostredím, ktoré bude následujúce dni ich domovom. O chvíľočku ich privítame v srdci hraničného zámku, v tejto krásnej backstage, kde sa dejú všetky tie kúzla. Tu už ich máme. Semifinalistky Miss Universe Slovensko 2026. Ahojte. Všetky sú krásne. Veľmi teším. Takže dievčatá, vítajte v našom backstage. Ako sa cítite, ako sa máte? Dobre. Áno? V pohode, nemáte stres? Trošku. Tak sa snažte to predýchať, všetko bude v poriadku. Odneste tam same seba naozaj, že so sebavedomím a nezabudnite na to, kto ste. Nám tu ale však niečo ešte chýba, aby to bolo úplne kompletné a to je naša úžasná porota, ktorá dnes bude rozhodovať o vašom osude v tejto súťaži. Tak ju prosím privítajme. Viktória Gulová, víťazka Miss Universe Slovensko 2025. Súťaž jej otvorila dvere do sveta a dnes sa vracia, aby svoje skúsenosti odovzdala ďalej. Byť Miss Universe Slovensko pre mňa znamenalo nielen veľkú česť a zodpovednosť, ale aj príležitosť rásť, nielen zvonku, ale aj znútra. Budem sledovať, ktorá z dievčat má nielen očarujúcu krásu, ale aj silnú osobnosť. Michaela Tomanová, víťazka Miss Universe Česko 2025, ktorá reprezentovala svoju zem na svetovej súťaži v Thajsku. Pro mě soutěž Miss Universe nikdy nebyla jen o vzhledu, ale o možnosti předání vize a projektů, kterým se věnuji a které mě naplňují. Zajímá mě, která z dívek má něco v sobě navíc. Nějaké odhodlání jít za svým snem, jít za svým cílem. Protože to právě rozhodne, která z nich uspěje za hranicemi. Filip Jankovič, kreatívny vizionár, choreograf a osobnosť s medzinárodným presahom, ktorý spolupracoval s poprednými menami svetovej scény. Pre mňa ako porodcu je dôležité, aby ma zasiahla od súťažiacej nejaká emócia. To je veľmi dôležité, pretože to je podľa mňa tá cesta k úspechu. Ten zásah tej správnej emócii priamo do srdca. Výherkyňa musí byť silná osobnosť, musí byť autentická a musí byť jedinečná, pretože iba tak dokáže uspieť na svetovej úrovni. Sam Dolce, národný riaditeľ Miss Universe Česko a Slovensko, dizajnér a zakladateľ značky Concept D, ktorý stojí za víziou modernej a sebavedomej ženy. Miss Universe je pro mě prestižní platforma, která dává možnost všem ženám ukázat, kým doopravdy jsou a vyprezentovat jejich vize a tím jim poskytnout support. Zajímá mě, která z našich kandidátek má v sobě nejenom eleganci, ale také velké odhodlání jít za svým snem, ale také hlavně za její vizí.
dorazili. Milé dámy, dnes vás čeká první vaše velká výzva. Je to natáčení introduction videí a focení oficiálních snímků, které vás budou reprezentovat počas celé soutěže Miss Universe Slovensko 2026. Není to jen o tom vypadat skvěle na kameru a být okouzlující. Je to o tom, abyste ukázali, kým doopravdy jste. Užijte si to. Čaute babi, ja to poviem takými svojimi slovami, buďte hlavne sami sebou. Pretože keď ste ako cez kopírák, tak na tom není nič jedinečné. Viete, čo tým chcem povedať? Keď ste, alebo tá pravá osobnosť podľa mňa predá aj tie chyby. A my vás aj tak budeme pozorovať vlastne celú dobu, takže hneď spoznáme, ktorá to ako keby hrá a ktorá je proste fakt tá Miss Universe, ktorá má koule. Jo, lebo aspoň ja takú hľadám. Dievčatá, my by sme sa vám radi prihovorili, teda my sme boli minulý rok na vašom mieste, takto sme stali ako súťažiace, takže to vieme veľmi dobre. Čaká vás krásna cesta tu na zážitkov, momentov, priateľstiev, na ktoré fakt nikdy nezabudnete. Takže si to užite, buďte sami sebou a dajte do toho všetko. Děkuji, že jste takhle dorazili. A těším se na každou z vás, že nám poví takový příběh, nějakou vaši vizi, nějaký váš projekt a hlavně nám sdělíte vlastně, proč vy máte se stát příští Miss Universe Slovensko. Moc se těším. Výborně, tak my vás necháme nachystat se od hairstylistu na vaše vlastně oficiální introduction video i oficiální snímky. Užijte si to, opravdu. Držíme palce. Užívejte. V zákulisí panuje sústredenie, ale aj jemná nervozita. Dievčatá sa pripravujú na svoju prvú veľkú skúšku. Každý detail zohráva svoju úlohu. Od líčenia cez vlasy až po finálny styling. Pre niektoré z nich je to prvá skúsenosť pred profesionálnym objektívom a tak sa napätie prirodzene mieša s očakávaním. Nestačí len dobre vyzerať. Dôležité je, čo z nich vyžaruje. Energia, sebavedomie a autenticita. Každý pohľad, každý pohyb a každé slovo môže rozhodnúť. Práve v týchto momentoch sa začína ukazovať, ktoré z nich majú v sebe niečo navyše. Zázrkadlami a svetlami vznikajú momenty, ktoré môžu ovplyvniť ich ďalšiu cestu. Už máme za sebou jedno krásne fotenie a o chvíľu bude prebiehať ďalšie krásne fotenie a som zvedavá teda, ako sa s ním vysporiadam. Diana Samková, talentovaná fotografka s ateliérom v Brne, citom pre detail a schopnosťou zachytiť jedinečnosť každej chvíli. Pro mě je nejdůležitější, aby se každá žena při focení cítila přirozeně a sama sebou. Hledám moment, kdy odpadne nervozita a vznikne něco opravdového. Právě tehdy vznikají ty nejsilnější fotografie. Pretože práve autenticita a emócia dokážu vytvoriť obraz, ktorý zanechá dojem. Každá z nich má len 30 minút na to, aby ukázala, kým skutočne je. Čas beží rýchlo a priestor na chyby je minimálny. Pred objektívom rozhoduje každá sekunda, každý pohľad aj každý detail. Hezky se usměj zase. Jo, to je super, tohle ti sluší fakt nejvíc, jsi sama sebou přirozená, směješ se. Baba, ukaž nám zuby. Hezky se zasměj. A pojď víc, ale tělem na nás. Tak, super. To byla hezká. Niektoré si to užívajú, iné bojujú s nervozitou. No všetky majú len jednu šancu zaujať. Práve v týchto momentoch sa ukazuje ich skutočná sila. Pravá dáma by mala vedieť, ako sa správať a práve preto dnes medzi nás príde coach etikety, pán Jakub Abraham, ktorého privítajme prosím potleskom. A ja mu s radosťou odovzdávam slovo, ktoré vám dnes už všetko vysvetlí. Ďakujem pekne, ďakujem, dobrý večer, milé dievčatá, som veľmi rád, že som tu, že s vami môžem stráviť večeru, popri ktorej vám vysvetlím, ako sa správať pri stole, lebo nie je to úplne také jednoduché, ako sa to možno zdá na prvý pohľad.
ale teda etiketa pri stole patrí medzi najťažšie disciplíny v etikete, tak preto som tu. Takže keď budete mať nejaké otázky, som tu na to, teším sa na to. Ďakujem. Pretože práve vystupovanie, rešpekt a prirodzená elegancia sú základom úspechu každej modernej ženy. Večer sa pomaly začína a dievčatá čaká spoločná degustačná večera od šéf-kuchára Davida Viktorina v príjemnej atmosfére Chateau Petit Hlohovec. Držiteľa 2 čiapok v sprievodcovi Gold Mio. Tentokrát však nepôjde o žiadnu náročnú výzvu, ale o nenápadné zoznámenie sa so základmi etikety pri stole. V uvoľnenej nálade budú mať možnosť naučiť sa, ako pôsobiť prirodzene, elegantne a sebavedomo aj v spoločenských situáciách. Pretože práve v tých najobyčajnejších momentoch sa ukazuje skutočný šarm. Tak milé dievčatá, vítajte na večeri. Je to teda degustačná večera, 5-chodová. Vyskúšame si pri nej všetko od usadenia sa k stolu až po jednotlivú konzumáciu jedál. Takže nech sa páči, môžete sa posadiť. Krásný dobrý večer, dámy. Já jsem tady pro vás na začátek vybrala šumivé víno. Je to moravský set, který je z vinařství pana Galy, které se nachází tady kousíček v Bavorech. Dobre, máme naliatý welcome drink, v tomto prípade je to sekt. A teraz ideme pripiť. Keď sme viacerí pri stole, tak určite nerobíme takéto klasické, že vstávame a ideme sa prekrižovať, každý si ide ťukať a štrngať jeden s druhým. V tomto prípade iba nadvihneme čašu, teda tak, ako sme si to hovorili. Naznačíme a urobíte iba doľava, doprava. Takže na zdravie najprv naznačíme a teraz môžete si doprava, doľava. Áno, aj vy, ďakujem, aj u nás, ďakujem, super. Milé dámy, prvním chodem jsou foie gras z maďarských kačenek, z juzu. Dobrou chuť všem přeju. Zapichnem, navrstvím na vidličku, vložím do úst. Nenakláňam sa. Dalším hlavním chodem je masíčko. Je to dančí hřbet, který je dělaný na dřevěném uhlí. Potom ještě odpočívá v přepuštěném másle. K tomu je pastyňákové pyré, pečený pastyňák, nakládané houby majtake, smažené houby majtake, trošku kyselého rakitníku a silný, velice silný zvěřinový sos. Dobrou chuť přeji. Ja dúfam, že po dnešku dievčatá už budú dobre vedieť, že etiketa nie je žiadny nástroj škrobenosti, ale naopak je to nástroj, ako prirodzene dať najavo rešpekt k sebe, ale aj k ostatným naokolo. Náš produkčný tým z Universe si pre vás dnes ešte večer pripravil také malé prekvapenie vo forme someliera. Budeme ochutnávať víno z tohto nádherného kraja, kde sa nachádzame, a je tam ešte také menšie prekvapenie. Sú tam pani v nádherných krojoch. Tak teším sa, poďme si to užiť. Wow. Ja som aj spomínala, že u nás je to už taká rarita, že tie kroje, ktoré kedysi sa stále nosili, sa nosia veľmi málo, takže myslím si, že vy všetky to takto máte, že pozeráme s úžasom. Dámy, já jsem teda Martin Polák, jak už tady zaznělo, jsem teda z vinařství Hraniční zámeček, které vlastně spadá pod Chateau de Frontier, kde se vlastně teďka nacházíme. A dnes tu ochutnáme pár našich vín z naší produkce. Produkce vlastně je tady v Lednici. A také pod nás patří vlastně Baltické podzemí, kde můžete zažít zážitkové večer s cymbálkou, s vínkem a taky s námi. Tak jo, dámy, začneme teda Pinot sektem, který je brie, to znamená vlastně, že je suchý. Pokusíme se o sabráž. Kdy vlastně jedeme po švu láhve až k hrdlu. Pokud láhve je dobře nachlazená, tak hrdlo láhve by mělo i s korkem, se zátkou odletět směrem od nás, pochopitelně, pokud se vše podaří. To však rozhodne neznamená, že majú vyhrané. Práve naopak. Tlak bude narastať a každá ďalšia výzva bude rozhodovať viac, než tá predchádzajúca. Už na budúce príde moment, ktorý všetko zmení. Prvé vyraďovanie,
prvé skutočné lúčenie. A nie všetky z nich budú pripravené odísť. Tak teda na zdravie, na nás všetkých a na vás, dievčatá, boli ste úžasné a na Miss Universe. Na Miss Universe.